Trading je podvod. Pravdepodobne si to pomyslel, keď tvoje PIN L vyzerali asi takto. Lenže to nie je tým, že trh je proti tebe, je to tým, že robíš tieto 3 chyby. Potom, čo som videl tisíce traderov zlyhať a odpaliť si účty, som zistil, že všetci zlyhávajú z rovnakých 3 dôvodov. Predstav si, tisíce traderov sa znova a znova potýkajú o tie isté prekážky, ktoré ti v tomto videu odhalím. 95% traderov prerába, 80% traderov skončí v prvých 6 mesiacoch. Iba 5% dokáže byť dlhodobo ziskový. Prečo sú tieto čísla tak šokujúce? Lebo všetci robia tie isté 3 chyby. Ale týmto chybám sa vieš vyhnúť, keď ich poznáš. Poďme na video. Skôr než začneme, pridaj sa do mojej komunity na Telegrame. Pravidelne tam uvidíš analýzy, klikni na odkaz v popise a pridaj sa. Čo robí 99% traderov? Vstupujú a vystupujú podľa pocitu, počas obchodu posúvajú stop loss, menia take profit a nechajú sa vláčiť trhom namiesto toho, aby ho čítali. A čo robia ziskoví tradery? Majú vopred definovaný scénar, kde a prečo vstupujem. Majú jasnú invalidáciu, čo musí trh spraviť, aby som bol mimo. A majú plán postupe, ktorý dodržia. Ale ako to môžeme vyriešiť? Ja vám to riešenie poviem teraz. Môj prístup je veľmi jednoduchý. Predtým, ako stlačím buy alebo sell, musím si odpovedať na 4 otázky. Ak neviem jasne odpovedať aspoň na jednu z nich, nevstupujem. Prvá otázka. Kto je v kontrole, kupujúci alebo predávajúci? Poviem si to nahlas. Trh sa správa tak, že kontrolu majú buď kupujúci alebo predávajúci. Nehodnotím to pocitovo, vnímam kontext. Či pohyby v ich smere vyzerajú rozhodne a druhá strana len koriguje. Až keď viem, kto je pánom situácie, môžem plánovať vstup s nimi alebo cielené proti nim, ale s jasným dôvodom. Za druhé, kde je likvidita? Kde sú stopky a čakajúce príkazy? Kde ľudia prirodzene skrývajú stop loss nad lokálnymi maximami, pod minimami na okrajoch rangeu? Tam býva likvidita. Pomenovať ju slovami znamená vedieť, kam si trh pre ňu môže siahnuť skôr, než sa otočí alebo pokračuje. Bez tohto kroku je každý vstup len hádanie. Za tretie, kde je neefektivita ceny? Mám na mysli rýchle, nekryté úseky pohybu, miesta, kde sa cena pretrhla a často sa neskôr revízuje. Takéto zóny si v hlave označím ako potenciálne magnety, buď ich trh doplní a reaguje, alebo ich preskočí a potvrdí silu smeru. Potrebujem vedieť, kde je pre mňa výhoda, či už návrat alebo na pokračovanie. Za štvrté, kde je moja invalidácia? Jedna veta, žiadna filozofia. Ak sa stane X, tak som proste vonku. To je môj vypínač. Nie z pocitu, ale preto, že tým padá pôvodná myšlienka. Vďaka tejto vete nestrasám čas ani nervy. Mám rozhodnutie hotové ešte pred vstupom. Pravidlá po vstupe. Aby to nebolo len o vstupe, mám 3 jednoduché pravidlá aj po vstupe. Stop na break even môžem posunúť aj skôr, ak vidím, že sa trh otáča proti mne. Ide mi o ochranu kapitálu, nie o hrdinstvo. Čas zisku beriem až keď mám risk reward ratio aspoň 2:1, to je môj štandard. Zvyšok nechám dobehnúť, pokiaľ pôvodná myšlienka stále platí. Žiadne improvizácie. Stop loss ani take profit nemením mimo scenára. Ak príde invalidácia, idem okamžite von, proste bodka. Pointa. Nie je to o pocite, je to o scenári, invalidácii a disciplíne. Keď si pred vstupom úprimne zodpovieš tie 4 otázky a po vstupe držíš jednoduchý plán, break even včas, čiastočný zisk až nad 2:1, žiadne náhodné zásahy, prestane sa nehať ľahší trhom a začne ho skutočne čítať. Nie je to o pocite, ale o scenári, invalidácii a disciplíne. Druhý hlavný dôvod je risk management. Risk management tam, kde zlyhá väčšina ľudí. Najväčší problém je niekedy aj páka, kde ľudia myslia na to, že mám $1000, otvorím pozíciu s maximálnym kapitálom 20 000 a ak im obchod vypne stop loss, často prídu o viac ako aj polovicu kapitálu v jednom obchode, nebodaj im aj príde margin call. Takto sa reálne nedá obchodovať. Vždy je dôležité dodržiavať maximálne riziko na obchod. Ideálne maximálne 2 až 3%, pričom 3% sú niekedy až moc veľa. A ja často riskujem nie viac ako 0,5% kapitálu, ale s vysokým risk reward ratio. Ide o konzistenciu, nie o tom otvoriť jednu pozíciu, kde riskujete všetok kapitál. O tomto probléme sme si povedali, teraz poďme na riešenie. Risk management je miesto, kde väčšina traderov zlyhá. Nie preto, že by nemali dobré nápady, ale preto, že riskujú príliš veľa na jeden obchod a paku používajú nesprávne. Moje riešenie stojí na 3 jednoduchých krokoch. Za prvé, fixné riziko na obchod. Za druhé, výpočet veľkosti pozície zo stopu. Za tretie, páka ako nástroj efektivity, nie ako dôvod na väčší risk. Takže za prvé, najprv si určím maximálne riziko na jeden obchod. Pre väčšinu ľudí odporúčam 0,5% až 1% z účtu. 2% je strop, 3% už je často priveľa. Pointa je konzistencia. Každý obchod má dopredu definovanú peňažnú stratu, ktorú akceptujem. Príklad.
Mám na účte 1000 eur. Pri riziku 1% som ochotný stratiť 10 eur na obchod. Hotovo, toto číslo je môj limit. Za druhé, veľkosť pozície sa odvíja od stopu, nie od páky. Veľkosť pozície nikdy nevyberám od brucha, vypočítam ju z toho, ako ďaleko je môj stop loss. Jednoduchý vzorec. Veľkosť pozície, riziko na obchod v eurách, krát vstupná cena v eurách. Prakticky, ak je to 2% od vstupu a riskujem 10 eur, tak expozícia sa rovná 10 eurám, deleno 0,02 a to sa rovná 500 eurám. Takzvané držím pozíciu v hodnote 500 eur, nie celý účet. Príklad, účet 1000 eur, risk 1% sa rovná 10 eur. Vstup 100, stop 98, čo sú 2%. Pozícia sa rovná 10 deleno 0,2 a to je 500. Moja expozícia je 500 eur, ak ma trafí stop loss, prídem o 10 eur, nie o polovicu účtu. A teraz si povieme podstatu. Stop loss určuje veľkosť pozície. Páka do tohto výpočtu nevstupuje, o nej rozhodujem až potom. Za tretie, páka nezvyšuje moje riziko, pokiaľ nemením veľkosť pozície na to, čo mi dovolilo fixné riziko a stop loss. To, čo páka reálne robí, je, že znižuje potrebnú maržu na otvorenie tej istej správne vypočítanej pozície. Tým pádom neviažem celý účet do jedného obchodu, môžem pokryť viacero príležitostí naraz. Stále s pevne limitovaným rizikom na každom z nich. A teraz na to poďme prakticky. V predchádzajúcom príklade potrebujem držať 500 eur na expozíciu. Bez páky by som musel zablokovať 500 eur. S 10-násobnou pákou na kontraktoch mi stačí marža 50 eur. Stále však riskujem len 10 eur, pretože stop loss a veľkosť pozície ostávajú rovnaké. Rozdiel je v tom, že 450 eur zostáva voľných na iné nápady alebo ako rezerva. Dve dôležité poznámky. Nikdy nezväčšuj pozíciu len preto, že máš vyššiu páku. Páka mení maržu, nie tvoj risk plán. Likvidačná cena sa s vysokou pákou priblíži k vstupu. Preto vždy skontroluj, že likvidačná cena je ďalej než tvoj stop loss, aby ťa pri normálnom výkyve najprv trafilo stop loss, plánovaná malá strata a nie likvidácia. Za tretie, tu máme emócie. Emócie, najväčší zabijak ziskov a traderov. Veľa ľudí obchoduje podľa emócií a bez nejakého zmyslu, vidia pumpu, vstúpia, padne to a dovidenia. Áno, stalo sa mi to tiež. Emócie, konkrétne pri tréningu, musia byť vonku a preto je dôležité obchodovať s kapitálom, ktorý si je naozaj ochotný stratiť. Je dôležité naozaj zabiť emócie. Väčšina ľudí obchoduje kapitál, ktorý naozaj potrebujú na živobytie a potom sú v strese. A toto je jeden z najhlavnejších problémov. A teraz si k tomuto môžeme povedať riešenia. Za prvé, pred vstupom peniaze. Obchodujem len kapitál, ktorý môžem stratiť. Žiadne peniaze na nájom, účty, živobytie. Denný limit rizika. Vopred si dám hranicu napríklad 2% účtu, po dosiahnutí proste končím. Stav hlavy. Som hladný, nervózny alebo unavený? Ak áno, tak proste neobchodujem. 4 otázky pred kliknutím obchodu. Kto je v kontrole, kupujúci alebo predávajúci? Kde je likvidita? Stopky, rezervácie objednávok? Kde je neefektivita, diera v cene, ktorá môže priťahnuť cenu? Kde je moja invalidácia, ak sa stane X, tak som proste vonku? Ak na čokoľvek neviem odpovedať, žiadny vstup. Po druhé, vstup. Zabij impuls, nech rozhoduje proces. Alerty, nie naháňanie. Dám si alert na level, neklikám FOMO pri pumpovej spiečke. Žiadne market naháňačky. Preferujem limit vstup tam, kde som si to určil. Keď ušlo, proste ďalší vlak príde. Po vstupe, odpoj ego a zapni plán. Break even pravidlo. Stop loss na break even môžeme posunúť skôr, ak vidím, že sa trh láme proti mne. Čiastočné výstupy len na risk reward ratio 2:1. Zvyšok nechám bežať, kým platí scénar. Žiadne ad hoc zásahy. Stop loss ani take profit nemením mimo plánu. A teraz ako toto všetko zhrnúť do jedného bodu, tak si to povieme teraz. Pred klikom odpovedz 4 otázky. Kto je v kontrole, kde je likvidita, kde je neefektivita, kde je invalidácia. Chýba odpoveď, proste nevstupuj. Riziko 0,5% až 1% na obchod, maximálne odporúčam 2%. Pozícia sa rovná risk deleno percento stop lossu. Páka rovná sa marža, nie väčší risk. Likvidačka musí byť ďalej ako stop loss. Vstup bez FOMO, potvrdenie retestu. Hneď nastal stop loss a take profit. Správa pozície. Stop loss na break even, keď sa trh láme proti tebe. Častočné zisky vyberaj pri risk reward ratio 2:1, mimo scenára nič nemeníš. Ak je invalidácia, proste ideš von. Brzdy a hlava. Denný limit maximálne 2% na účet. Súčet otvorených rizik odporúčam nie viac ako 2%. Pauza po 2 stratách, check. A ešte, ak si hladný, nahnevaný alebo unavený, tak proste neobchoduj. Trvalo ziskové obchodovanie nestojí na pocite, ale na
vopred definovanom scenári, jasnej invalidácii a pravidlách po vstupe. Riziko je to, čo máš pod kontrolou. Veľkosť pozície vyplýva zo stopu a páka slúži len na efektívne viazanie kapitálu, nie na zväčšovanie rizika. Emócie sa neriadia, eliminujú sa procesom. Rozhodnutie podľa plánu, bez naháňania, s jednoduchými brzdami a pauzami. Cieľom nie je trafiť dokonalý obchod, ale opakovane robiť kvalitné rozhodnutia s konzistenciou. Ak chceš viac, ak chceš vidieť všetky moje obchody zadarmo, pripoj sa do môjho telegramového kanála. Klikni na odkaz v popise a pridaj sa. Nezabudni sa prihlásiť na odber, aby ti neušiel žiadny nový obsah a daj like, ak ti toto video pomohlo. Vidíme sa na budúce.